Ako som sa dostal k driftu? No, je to veľmi jednoduché, pretože každý mladý chlapec má vzťah k autám, každý chlapec chce byť raz závodníkom a môjim veľkým snom bolo samozrejme tiež toto niekedy zrealizovať, aj keď som nikdy nedúfal, že sa mi to raz podarí. Drift je závodenie automobilom, ale úplne inak, jak sú ľudia zvyknutí. V prvom rade musíte udržať auto na ceste, a to stále v šmiku, to je základná úloha. Je to adrenalín nie len pre tých jazdcov samotných, ale aj pre tých divákov. Som veľmi rád, keď sa stretneme vždy na pretekoch alebo na nejakých tréningoch a samozrejme väčšina rozhovorov je vždy o autách, o motoroch, o drifte, ale aj o priateľských vzťahoch a rodinách. Keby som nedriftoval, čo by som robil? Ozaj tých koničkov ja osobne mám veľmi veľa, ale jeden z tých najvážnejších je drift. Keby som nedriftoval, veľmi by ma to mrzelo a neverím tomu, že by som nedriftoval. Fakt je taký, že robím všetko preto, aby som mohol driftovať. Pre mňa je drift môjim snom z mladosti a realizáciou tohto sna v súčasnosti. Chcel by som ešte dodať toľko, že sám človek nedokáže ani v drifte nič a potrebuje okrem finančného zázemia, priateľov drifterov, predovšetkým podporu aj v rodinnom kruhu a za toto musím poďakovať naozaj mojim dvom faninkám, ktoré sú skoro na každom drifte so mnou a mojej tretej faninke, ktorá doma mi fandí, to je moja mama. Tá sa bojí vždy prísť pozrieť, ako dopadnú preteky, pretože má o mňa samozrejme strach, jak každá mama, ale drží mi palce takisto ako moja dcéra a moja priateľka, ktoré sú stále so mnou. Takže ďakujem im.